Vítajte pri ďalšom vydaní podcastu Reči o živote vesmíre a vôbec. V tomto podcaste ešte predstavím zo pár tém z knihy Veľký reštart, aj keď to nebude čítanie z tejto knihy, ale bude to, bude to, taká trošku filozofická debata. A chcel by som sa venovať téme absorčná bariéra, chcel by som sa venovať téme neznáma, a téme, téme parálnej výroby energie a, a opcionality ako, ako, slobody. Takže a poďme, poďme, na to. A zdravím vás z môjho nového podkrovného štúdia, a ktoré momentálne celé fičí na solárnej energii, takže vlastne všetko, všetky zariadenia, ktoré tu mám, ktorých nie je až tak málo aj keď to možno nevyzerá keďže výsledok je pre vás iba audio a možno aj video ale mám tu svetlo mám tu um, mám tu banku keby náhodou sa zatmelo um, mám tu notebook na ktorý, na ktorý nahrávam z tohto mikrofónu a zvuk, a všetky zariadenia sú zároveň na nabíjačke, takže vlastne celý tento setup fičí úplne off grid. A tak začnem a vlastne touto témou, dostanem sa k aktuálnej korone, a aké sú aktuálne informácie a čo to znamená pre spôsob uvažovania a potom sa pobavíme o absorpčnej bariére a o tom, ako si zvyšovať slobodu, ale ako si túto mieru slobody nejakým spôsobom aj vyhodnocovať a merať, aby to nebolo len také, že a sloboda, sloboda a, a potom je to vlastne len o tom, že všetci mi ubližujú a, a, a vlastne neviem, ako to vyhodnotiť. Takže a solárne panely a paralelná výroba energie je väčšinou ľudí, vnímaná ako v podstate ekoaktivizmus alebo enviroaktivizmus. To znamená, máme nejaké zdroje energie, ktoré považujeme za špinavé a asi aj objektívne špinavé sú typu uholné elektrárne, ktoré štáty veľmi často dotujú v Slovenskej republiky a potom vlastne prichádza na rad riešenie a tým riešením je Poďme podporovať zelenú energiu. Tak možno by bolo dobré začať tým ju nedotovať, ale vraťme sa naspäť vlastne k takému osobnému pohľadu na, na túto tému, to znamená, čo môžeme robiť my a na čo je to dobré. Takže keď som si ja kúpil solárny panel a nejakú batery banku aby som teda vedel fungovať off grid čisto z jadrového reaktora ktorý okolo, okolo ktorého ako na vesmírnej lodi lietame <tak, tak, tak, tak som to považoval ako možno spôsob akým zabezpečiť nejakú kontinuitu dodávky to znamená keby nastala nejaká katastrofa a tá katastrofa teda nemusí byť iba vo forme toho, že zrazu zombie apokalypsa vypadne komplet dodávka elektrickej energie ja neviem, v Bratislave, na Slovensku, na celom svete. A pretože to je málo pravdepodobné, ale môže sa stať to, že energia bude drahšia, lebo niekto schváli tisícpercentnú envirodáň, lebo vyrábame energiu zo strašne špinavých zdrojov a teda musíme ako potrestať všetkých, ktorí ju spotrebovávajú. Môže to byť dočasný výpadok dodávky energie, môže to byť to, že na dodávku energie budú naviazané nejaké ďalšie dane, ktoré vlastne s tým nesúvisia. U nás sú to do istej miery koncesionárske poplatky. A tak všetky Všetky tieto vlastne neznáme faktory, ktoré môžu v budúcnosti nastať, sa dajú obísť tým, že si, že do nejakej miery budem sebestačný, čo sa týka výroby energie. A teraz tá sebestačnosť je dosť preceňovaná, hovorí sa o, nejako, o ako o nejakom super cieľi, ktorý by sme, ku ktorému by sme mali všetci ašpirovať, lebo len slovenské paradajky sú dobré a mali by sme byť energeticky sebestační a tak ďalej. A ja to takto nevnímam, ja nemám problém si kúpiť lacnú a efektívne vyrobenú energiu zo siete, kým funguje a vyhovuje mi jej cena. A čiže ten, ten, ten solárny setup je vlastne poistka proti tomu, že keď sa niečo, niečo zlé stane. No a čo sa týka financí, tak je to vlastne kapitálový výdavok, to znamená, investoval som dopredu peniaze na výrobný prostriedok, mám doma malú elektráreň a tento výrobný prostriedok mi dlhodobo umožňuje vlastne produkovať toľko elektrickej energie, koľko, koľko potrebujem, ale koľko teda je limit toho zariadenia. A takže alebo tých zariadení keďže máme aj banku aj solárny panel a takže je to vlastne kapitálový výdavok čiže už teraz ľudia ktorí nemajú slovo kapitalizmus tak už teraz ako, ako môže byť ako super envirovec nejaký kapitalizmus <laughs> ale naozaj kapitalista musí investovať peniaze do výrobného prostriedku a tento výrobný prostriedok potom môže používať a to znamená, že vlastne ja som si ako keby počas životnosti tých zariadení, ktorá samozrejme závisí od toho, ako ich používam a ako sa o ne budem starať, a tak počas tejto doby som si vlastne už dopredu kúpil nejaké množstvo elektrickej energie. Samozrejme to množstvo, ktoré dokážem reálne vyrobiť závisí od počasia, závisí od toho, že kedy tú energiu potrebujem používať a tak ďalej. Nie je to také jednoduché. Ale vlastne teraz, keď si môžem dovoliť urobiť ten kapitálový výdavok, kedy ešte tie solárne panely nie sú až také drahé, k, tomu, k tej cene tých solárnych panelov sa ešte dostanem. Tak vlastne teraz som investoval a vlastne od teraz už môžem tú energiu čerpať, keď ju budem potrebovať. Takže keby mi napríklad vypadol zdroj príjmu a ako nemal by som nemal by som vlastne sa čím živiť, nemal by som príjem, tak vlastne môžem využívať už tento investovaný kapitálový výdavok do toho, aby som vlastne poháňal domácnosť touto dokonca zelenou elektrickou energiou. Takže veľa ľudí sa na to pozerá, že či tú energiu budú mať lacnejšiu, ako majú teraz energiu zo zasúky. A to veľmi pravdepodobne nebudú solárne panely, uh, tie kapitálové výdavky sú dosť vysoké, to znamená tá návratnosť uh, je v desiatkách rokov. Uh, momentálne máme minimálne na Slovensku veľmi lacnú elektrickú energiu. Uh, to neznamená, že to tak bude vždy. Uh, čiže ja som si zafixoval ako keby nákladovú cenu elektrickej energie, ktorú mám ako opciu, to znamená som slobodnejší, môžem Uh, používať túto elektrickú energiu, keď chcem napríklad na natáčanie podcastov. A nemusím ju používať, ak je energia zo zásuvky výhodnejšia, alebo sa mi s tým nechce, alebo, uh, alebo je zlé počasie, alebo niečo podobné, tak nemusím vlastne túto, uh, túto možnosť využiť. A druhá otázka je teda, že čo bude s tou cenou tých solárnych panelov. No a uh, ako technologicky Ceny solárnych panelov a hlavne baterií, to sú teda dve dôležité ceny pri, tejto, toh, pri tomto type produkcie energie, tak obidve tieto ceny vďaka technológiám očakávam, že v reálnej hodnote budú klesať. V reálnej hodnote teda keď zarátam infláciu štátnych peňazí. To znamená, že... Tieto, uh, uh, tieto technológie sú vďaka technologickému pokroku v podstate v permanentnej deflácii. Uh, o uh, 5 rokov alebo o 10 rokov je veľmi pravdepodobné, že budú natoľko kvalitné solárne panely, natoľko dobré batérie, že, uh, že vlastne cena za kWh vyrobenej energie bude výrazne nižšia životnosť výrazne dlhšia a tak ďalej. Čiže ten technologický pokrok smeruje k tomu, že tie energie sa budú dať vyrábať stále efektívnejšie. A to je zatiaľ dlhodobý trend, uvidíme dokedy bude platiť, ale zatiaľ vyzerá, že naozaj tieto technológie napredujú. A druhá strana tej mince, ale je, je práve to, čo som hovoril, že čo sa môže stať s cenami normálnych energií. A výrobné kapacity na batérie ani na solárne panely niektoré látky, ktoré do toho do týchto technológií potrebujeme litium alebo rôzne, rôzne iné látky a to nie sú nekonečné zdroje to znamená, že nám sa vlastne môže stať to že Cena klasickej energie stúpne, napríklad keby všetci teraz prešli na elektrické auta, tak to výrobná sieť nedá a bude potrebné robiť cenovú diskrimináciu užívateľov, odberateľov, to znamená ľudia, keďže máme obmedzený zdroj, nejakú kapacitu vyrobenej a distribuovanej energie tak ľudia vlastne budú musieť nejaký, nejak, pomocou nejakého kľúča rozdeliť, že kto tú energiu môže odčerpať a kto nie. No a ten kľúč teda poznáme, volá sa cenový mechanizmus a veľmi pravdepodobne to bude znamenať, že, že sa prispôsobia ceny tých bežných energií zo siete. Čiže paradoxne ako so zvýšenou elektromobilitou bude väčší tlak na výrobné a distribučné kapacity elektrické energie a vďaka tomu sa stane to, že alebo môže sa stať, uvidíme, samozrejme, možno to budú tie energofirmy stiať škálovať, ale môže sa stať to, že ceny elektrickej energie jednoducho stúpnú. A čo znamená, že oveľa viac ľudí dostane ten nápad, čo som dostal ja, že nebudem to predsa kupovať zo zásuvky, keď, keď si ju môžem vyrobiť sám pomocou elektrického uh, uh, solárneho systému. Uh, alebo nejakého iného, veternej elektrárne, domácej, malej, minivodnej elektrárne alebo čokoľvek, akákoľvek technológia bude dostupná. Možno už budú aj vreckové jadrové reaktory, aj keď o tom dosilne pochybujem. Takže, ak nastane táto situácia a bude zvýšený dopyt po alternatívnych zdrojoch elektrickej energie, tak bude zvýšený dopyt po tých, po tých základných súrovinách, z ktorých sa tieto, tieto technológie vyrábajú a to môže viesť k zvýšeniu a cien solárnych panelov alebo batérií. A, takže aj napriek tomu, že technologický trend smeruje k tomu, že ceny budú dlhodobo klesať, nemusí to znamenať to, že, a, že ten trend je nekonečný a, a môžu ceny tých solárnych panelov stúpnuť. Čiže ja som si povedal, že, ten, že tie solárne panely sú zatiaľ dostatočne lacné takže som ochotný investovať do nejakej drobnej sebestačnosti, ktorú teda ako nevnímam ako to, že ja by som mal byť producentom aj energie, aj paradajok, aj všetkého, čo k životu potrebujem, aj keď zrovna paradajky pestujeme a nejakú energiu si vyrábam. ale tá sebestačnosť teda má formu poistky proti budúcim vyšším cenám, nejakým výpadkom dodávky a tak ďalej. Takže to je taký základný pohľad a veľa ľudí teda naozaj prepočítava tú ako ekonomickú efektívnosť, ale pozerajú sa na ekonomickú efektívnosť s ohľadom na súčasné ceny e, energii, s ohľadom na súčasné ceny solárnych panelov a batérií a s ohľadom e, na súčasný stav. Dodávky elektrickej energie, to znamená fakt, že tá dodávka proste funguje a keď potrebujem uh, niečo nabiť alebo niečo napájať, tak to pichnem do zásuvky a, a funguje to. A žiadny z týchto predpokladov vlastne nemusí dlhodobo platiť. Takže, uh, takže to, je, uh, to je ako keby pointa toho, uh, toho solárneho panela. Uh, takže... Uh, Odporúčam sa zamyslieť. No a má to teda aj veľmi pekný vedľajší efekt. A to je pre veľa ľudí hlavný efekt, pre mňa je to vedľajší efekt, ale veľmi pekný je, že naozaj je to dobrý pocit, keď si tú energiu sami, sami vyrobíte. Je to veľmi podobný pocit, ako keď si sami vypestujete paradajky, zrazu sú to vaše paradajky, vy ste ich polievali, vyrástli u vás na balkóne a alebo v záhradke, alebo na terase, alebo kdekoľvek. A, a je to vlastne uh, dielo nejakej vašej práce a máte k tomu trošku iný vzťah, ako keď si to len kúpite v potravinách a neviete, ako to bolo hnojené a tak ďalej. Uh, čo sa týka tej energie, tak je to vlastne veľmi podobný pocit. Ja... Uh, Mám veľmi rád to, že vlastne vyrábam tú energiu z toho solárneho panela, je to nabité zo slniečka a stále len ako optimalizujem a uvažujem, že ktoré zariadenie z toho idem nabiť, aby všetko bolo nabité, aby som vlastne tú distribučnú energiu používal čo najmenej. A to teda hlavne preto, že ako tú investíciu do toho solárneho systému som už urobil. A čiže je to naozaj dobrý pocit, ja som z toho sám prekvapený, ja teda mám rád záchranu planety, ako nemám úplnú radosť z toho, že tu máme elektrárne, ktoré čmudia smradlavý dým do vzduchu a znečistujú nám ovzdušie. A, ale samého ma prekvapilo vlastne, že, že aký je to iný pocit, keď si tú energiu vyrobíte sami. A, odporúčam, dávajte si pozor a dobre si naštudujte, že čo si naozaj kupujete, aký to má naozaj výkon, že sú ľudia, ktorí si kúpia rôzne nabíjačky alebo powerbanky na mobily, ktoré majú mini solárny panel, je to, je to proste veľké, takže sa to zmestí do dlane a potom zistia, že jedno nabitie tej batérie je na totálne super Uh, júnovom slnku trvá 1,5 týždňa alebo niečo podobné takže je to, je to taký ako skôr signaling, že aha mám solárny panel ale ale väčšinou teda to nabíjajú zo siete a toto je ako že keby bola apokalypsa tak sa mi to za týždeň nabije, ale myslím si že to je trochu, uh, trochu zbytočný um, zbytočná investícia takže počítajte vaty kWh hodiny. Um, reálny výkon a, a, a zistite, že vlastne koľkokrát vám tá powerbanka nabije alebo ako dlho môže z nej fungovať telefón, počítač, svetlo, mikrofón, čo potrebujete k práci. A a taktiež ako dlho trvá tej samotnej power bank, banke, kým sa nabije z toho slnka aby ste si teda nekúpili nejakú, nejakú hlúposť takže to, toľko k téme téme solárnych panelov rozoberám ju aj v kapitole veľkého reštartu o tom si ešte, ešte niečo povieme a ďalšia téma ktorej sa chcem venovať sú aktuálne udalosti ohľadom koronavírusu a hlavne neistota, ktorá je spôsobená vlastne tým, že je to nový vírus a ešte, ešte, ho, ešte ho nepoznáme. No a veľa ľudí s tým, že ako štatistiky zrazu skonvergovali k nejakým hodnotám a vieme, koľko percent nákazených umrie, teda aspoň si myslíme, že to vieme. Uh, tak máme zrazu pocit že už vlastne je to v pohode a už teraz je to naozaj uh, naozaj bežná chrípka a tu by som veľmi rád dal do kontrastu uh, dve veci uh, a to je uh, nejaká známa história uh, skúsenosti ktoré, uh, ktoré s tým vírusom máme uh, versus neistota že uh, Ľudia veľmi radi porovnávajú tie štatistiky, ktoré sú dostupné. Takže ja neviem o koronavíruse, vieme, vieme ho testovať, takže vieme zistiť, koľko bolo otestovaných, koľko z tých otestovaných bolo nakazených, koľko z nich má protilátky, ako dlho tam tie protilátky sú. To sa teda začalo testovať iba nedávno. A teda ako dlho vlastne tie protilátky vydržia v tom, v tom tele a ako dlho vlastne ten imunitný systém na, vie, vie reagovať na nové infekcie, čo teda stále nemáme dobre preskúmané, ale už sa to aspoň začalo skúmať. A vieme zistiť, že koľko ľudí do nejakého času po nákaze zomrie, koľko percent ľudí a prípadne čím sa tí ľudia vyznačujú, či majú nejaké špeciálne uh, choroby a tak ďalej. Um, no a teraz, keď máme tieto štatistiky a už ako sa spresňujú a zlepšujú, tak máme pocit, že, uh, že vlastne už tomu vírusu rozumieme a už môžeme porovnávať, či je to lepšie alebo horšie ako chrípka a tak ďalej. Um, Chyba v tomto rozmýšľaní je v tom, že porovnávame niečo, čo je tu stovky rokov, a to konkrétne chrípka, a nový vírus, ktorý sa tiež samozrejme z niečoho vyvinul, v tomto prípade z vírusu SARS, ale, ale je dostatočne iný na to, aby sme o ňom veľmi veľa nevedeli. No a keď porovnávame tie štatistiky, ktoré sa dajú zmerať, tak vlastne prichádzame o také tie dôležité otázky, že či náhodou nie je podstatnejšie to, čo o tom víruse nevieme, ako to, čo o ňom už vieme. No a to zistíme tak, že sa začneme teda pýtať správne veci. Jedna z tých správnych otázok je, že aké sú dlhodobé následky. A to, dnes nevieme, pretože vírus je tu 7 mesiacov aj s cestou, a z cestou z Wuhanu. <laughs> Takže vlastne nevieme povedať, že, že čo, to, čo prekonaná infekcia u nejakých ľudí alebo u nejakého signifikantného percenta populácie spôsobí o 4, 5, 10 rokov. Proste túto informáciu nemáme. A a toto je podľa mňa ako najpodstatnejšia otázka, ktorú by sme sa mali, mali pýtať. Nemali by sme riešiť, že aký je teraz skĺzavý media na či zomrie 0,1% alebo 1% populácie, teda nakazenej populácie a tak ďalej. Mali by sme sa pýtať, že či nie sú nejaké dlhodobé následky, či, či prekonaná infekcia koronavírusom SARS-Cov2 nezvýši vlastne pravdepodobnosť úmrtia na nejaké iné na srdcovocievné ochorenia a tak ďalej. A tu máme teda nejaké informácie a, a skoro všetky tie informácie sú bohužiaľ veľmi negatívne, že vychádzajú štúdie o tom, že teda ako prvá štúdia, ktorá ma zaujala ešte vlastne začiatkom roka, hovorila o tom, že vlastne sa nepotvrdila nákaza dieťa, detí v maternici a teda novorodencov a teda tento vírus je v podstate bezpečný čo sa týka čo sa týka tehotenstva. Neskôr sa ukázalo, že to nie je úplne celkom tak, pretože aj keď novorodenec sa nenakazil, mohla sa nakaziť placenta a keďže je to v podstate vírus, ktorý možno ešte viac ako plúca atakuje cievný systém aspoň teda to podľa niektorých štúdí tak vyzerá, tak vlastne sa zistilo, že aj napriek tomu že tie deti samotné neboli nakazené tak vlastne tá umrtnosť to znamená koľko detí sa buď narodilo mŕtvych alebo alebo došlo vlastne k predčasnému úmrtiu ešte pred pôrodom tak toto číslo vlastne bolo výrazne vyššie u matiek ktoré a boli nakazané koronavírusom v treťom trimestri. Takže všetky tieto vlastne veci sú z môjho pohľadu dosť také, že, že zvyšujú vlastne tú, tú mieru neistoty u mňa. A ďalšia štúdia, ktorá vyšla, bola teda o tom, že to napadá steny Ciev a môže to spôsobovať vlastne upchávanie ciev a nejaké dlhodobé problémy so srdcovo systémom. Keďže ochorenia na srdcovo choroby sú jedny z najbežnejších, tak ak je vírus, ktorý mi dokáže výrazne poškodiť srdcovo systém, tak som veľmi opatrný, aj ak je pravdepodobnosť, že ma okamžite zabije 0,01%. Je to tak dôležitá vec pre, pre fungovanie človeka, pre distribúciu kyslíka a, a, a tak ďalej, že, že ak sa toto potvrdí, tak vlastne je to, je to veľký, veľký problém. A ďalšia vec, ktorá súvisí s vírusom SARS je, že bola štúdia vlastne v Hongkongu, kde sledovali ľudí, ktorí, ktorí prekonali SARS, prežili ho a zistovali, že ako sa majú o 4 roky potom, ako tento vírus prekonali a zistili u, myslím, okolo 40%, možno trošku viac ako 40% týchto ľudí, že majú tzv. chronický únavový syndrom. Chronický únavový syndrom nie je, že a bývam trošku unavenejší, to, to, znie veľmi light. Chronický únavový syndrom znamená, že sa ľudia nevedia postaviť z postele a, a a naozaj ako nedokážu fungovať. Že veľká, veľká časť tých ľudí má aj niekoľko mesačné obdobia, kedy nie sú ani fyzicky schopní výjsť z domu. Čiže to nie je, že sú leniví alebo sú trošku unavenejší, ale to je naozaj taká únava, akú poznáme možno pri borelioze a pri iných ochoreniach. Mimochodom borelioza teda veľmi často spôsobuje tento chronický únavový syndrom a stále nevieme ako ho liečiť. Takže... Um, Nielen, že nevieme, ako ho liečiť, nevieme ani, čo ho presne spôsobuje, aj keď si vedci myslia, že súvisí nejakým spôsobom s imunitným systémom a je bežný pri prekonaní alebo pri infekcii nejakými konkrétnymi chorobami. Nemusia to byť len vírusy, môže to byť aj bakteriálne alebo bakteriálne ochorenie alebo infekcie parazitmi. Takže ak uh, ako uh, zhodnotím, že štatistiky sú v pohode a vyzerá to ako chrípka a som veľký frajer a nechcem von výsť ani s rúškom, ani s respirátorom a idem na party a na konferenciu a tak, tak uh, potom, uh, keď... Uh, Dostanem, ako tento chronický unavový syndrom a nebudem schopný fungovať tak asi nebudem so sebou spokojný a s tým čo a s tým aké, aké rozhodnutia som urobil no a, a hovoril som teda že tento chronický unavový syndrom a, a, 4 roky po prekonaní SARSu mala pomerne signifikantná časť a, tých ktorí to ochorenie prekonali a už teraz sa Objavujú skupiny ľudí, ktorí vlastne majú buď chronický únavový syndrom pro, po prekonaní COVID-19 alebo dokonca sa im ani nepodarilo ten vírus prekonať. Majú ho už niekoľko týždňov až mesiacov. Vrátani niektorých lekárov a zdravotníckých pracovníkov. Takže je to niečo, čo im teda ľudia neveria, ako ča, veľa z tých pacientov vlastne hovorí, že, že ako prišli k doktorovi a, a, a vysvetlovali mu, čo je čo, čo sa s nimi deje a im povedali, že tak trošku viac ležte oddychujte a to prejde ale, ale ono to neprechádza ako. A, a, často sa stáva to, tento istý problém aj pri borelioze že príde pacient za lekárom a povie, že ako som fakt veľmi unavený, nedokážem ako Pomali sa postaviť z postele a oni namiesto toho, aby teda diagnostikovali, že, že, môžu mať boreliozu alebo urobili nejaké testy, tak im povedia, že tak viacej oddychujte a trošku oné, dajte si kávičku a, a, vyležte to a potom teda sa snažte a nebuďte leniví. Takže ako znie to drsne, ale toto sa naozaj deje a je to podľa mňa dosť vážna vec na to, aby, aby sme to nemali podceňovať. Takže z môjho pohľadu, ako porovnávať chrípku, možno boreliozu, HPV, HIV, čo sú vírusy, ktoré poznáme, sú tu s nami dlhšie, možno do istej miery aj ten SARS, aj keď ten je teda menej známy, pretože nemal až tak veľa tých, tých prípadov. Čiže to je teda jedna krabička vírusov, ktoré majú nejaké známe vlastnosti, nie všetky vieme liečiť ako HPV, na niektoré typy HPV existuje vakcína, dokonca na HIV existujú nejaké preventívne tabletky, ktoré sú relatívne účinné, keď ich treba potom brať každý deň na celý život. Uh, sú, uh, sú nejaké postupy na liečenie tých chorób ale to neznamená, že ako všetky tie choroby vieme super efektívne diagnostikovať, uh, máme, máme vakcíny, máme prevenciu a máme liečbu. To tak jednoducho nie je a proste ľudia s niektorými typmi chorôb uh, musia dlhodobo existovať, nejako to iba manažujú a vlastne nedokážu sa dlhodobo uh, vyliečiť. A na druhej strane teda máme neznámy koronavírus, <laughs> neznámy nie v zmysle, že nevieme, čo to je za vírus, máme sekvencie dokonca mutácií tohto vírusu, čiže ako to, ako vyzerá, z čoho je zložený a tak ďalej vieme, ale čo spôsobuje v tele, a aké má vlastnosti, a čo spôsobí po x rokoch a tak ďalej, tak toto nevieme a preto mi príde porovnávanie na základe číselov umrtnosti a infekčnosti s nejakou, s nejakou chrípkou úplne mimo. To je proste ten človek, ktorý takéto porovnanie urobí, podľa mňa vôbec netuší, o, o čom točí a je jedno, koľko má titulov pred, pred menom a za menom. Takže ja si myslím, že momentálne, tak ako som hovoril od začiatku, najlepšia stratégia je vyhybať sa možnosti nákazy a zlepšovať svoj imunitný systém. Napísal som o tom blogy, články, podcasty a tak ďalej. Čiže nebudem, nebudem to tu zase detálne rozoberať, ale myslím si, že toto je naozaj stále najlepšia stratégia a ak sa teda všetky tieto predpoklady nepotvrdia a zistí sa, že vlastne je to naozaj chrípka, tak to proste prežijeme. A ak zistíme, že to tak nebolo, tak nebudeme smutní. Uh, otázka je, že dokedy teda čakať uh, a dokedy sa chrániť? Uh, ja si myslím, že uh, úplne nie je 100% isté, že bude nejaká vakcína vôbec. Uh, s tými protilátkami... Uh, je otázka, že ako dlho naozaj vydržia ako dlho bude tá vakcína účinná ak ten vírus bude napríklad mutovať alebo sa tie protilátky nedokážu dlho udržať, tak môže byť, že bude vakcína ktorá bude účinná pol roka a potom bude treba novú vakcínu, čiže toto naozaj neviem povedať a ja osobne sa teda nespolieham na to, že v nejakej dohľadnej dobe bude vakcína a tu si všetci pichneme a potom to bude v pohode budem samozrejme rád, keď to tak bude a, takže to je teda prvá vec a, a druhá, druhé nejaké kľúčové slovo uh, alebo nejaký, nejaký ukazovateľ, uh, na základe ktorého sa môžeme rozhodnúť, že dokedy teda čakať bude ten, že, uh, že tá neistota pominie. To znamená, budú prichádzať uh, dostatočne kvalitné štúdie, ktoré presne vysvetlia, čo robí ten vírus s krvným systémom, ktoré bunky napáda... Uh, ako dlho tam v nich ostane alebo čokoľvek, čo je možné zistiť o tomto víruse. Čiže keď uh, budeme COVID-19 poznať tak dobre, ako poznáme chrípku a budeme presne vedieť, že lekár sa na mňa pozrie z 10 metrov a povie a vy máte covid -a, a už vám napíše recept, podávam ho a ten bude fungovať a nebudete mať dlhodobé následky tak to je možno taký, taký druhý indikátor. Samozrejme tá neistota môže pominúť aj iným smerom a, a, a vlastne dokážeme to nejakým spôsobom riešiť a reagovať na aktuálnu situáciu. Ale teda, čo je kľúčová vec, ktorú chcem povedať v tejto časti, je, že, a, že ten faktor, na základe ktorého sa ja rozhodujem, že akému riziku sa vystavím, nie je to, že niekto zrátal nejaké štatistiky, ale aká je miera neistoty o tomto víruse. Takže to je pre mňa podstatná informácia. A v, vo veľkom reštarte vlastne a ešte, a čo sa týka neistoty, hovorím o tzv. absorpčnej bariére. Prišiel som na takú... Novú metaforu ako sa na to dá pozerať tak predstavte si že hráte e, takú 2D behačku. E, to znamená máte máte počítačovú hru a máte zem e, niečo ako Super Mario alebo niečo podobné. A e, tá zem pred vami e, je rovná ale z času na čas má nejakú jamu a tá jama je zatopená vodou čiže nevidíte nevidíte, aká je hlboká, respektíve asi nie vodou, ale skôr dymom. Takže nevidíte, aká je hlboká, je, to, sú tam proste nejaké výpary. A väčšina tých jam samozrejme je malička, to znamená, je to proste len tak, takého trošku dymu a v tej 2D BHčke jednoducho tadial prejdete a nič sa nestane. A toto samozrejme nie je problém, to sú proste bežné choroby, bežné vírusy a ten dym spôsobuje tú, tú neistotu a v nejakom momente uh, mož, môže byť pred vami uh, jama ktorá vyzerá takisto ako všetky ostatné jamy viete že je nejak široká, nedokážete ju preskočiť takže musíte nejakým spôsobom ísť cez ňu a keď sa pozriete dole tak neviete že, či má uh, 1,5 metra alebo 10 kilometrov no a Ľudia, ktorí uh, podľa mňa neberú to riziko koronavírusu vážne, robia to, že si povedia, že á, to je ďalšia jama, už som prešiel takýchto jam kopec, však ľudia, keby uh, nedokázali prechádzať takéto jamy, tak, uh, tak vlastne tu nie sme, takže to bude proste taká jama, ako každá iná, jednoducho spraví krok. A... Uh, čo sa stane, ak tá jama má naozaj 10 kilometrov, tak tento človek opustí tzv. gene pool, to znamená prestane sa rozmnožovať a nebude mať teda potomkov s takýmto správaním a to znamená, že evolúcia bude selektovať ľudí, ktorí nemajú takéto správanie, pretože všetci títo ľudia sú, všetci takíto ľudia, ktorí takto uvažujú sú na spodku 10 kilometrových jam a jednoducho a ich genová línia nepokračuje a, takže e, to, e, že tá jama e, spôsobí to, že tá hra tá 2D behačka nemôže pokračovať e, sa volá absorpčná bariéra e, e, to znamená, vypíše sa game over a proste hra skončila a už sa nedá ani spustiť znova je to proste e, koniec hry a tá absorpčná bariéra sa vyznačuje neistotou, že my tie absorpčné bariéry uh, nevidíme, respektíve tie absorpčné bariéry, ktoré, ktoré rovno vidíme, uh, uh, tak uh, v podstate nikto nie je dostatočne šialený na to, aby, uh, aby ich podstúpil. To znamená, že keď ako sa postavím a vidím, že ako predo mnou je... Uh, je Uh, jama bez dymu úplne jasne vidím že má 10 kilometrov uh, tak do takejto absorčnej bariéry nikto neskočí ale keď už je tam len trošku dymu tak ľudia už uh, zrazu majú pocit že vlastne tá neistota nevadí a proste je to len maličká jama a v pohode do nej skočia a, uh, no a teraz uh, uh, čo je pri absorčných bariérach dôležité, je uvedomiť si, že som prostredí istoty. To, čo sa predo mnou nachádza, môže byť absorčná bariéra, to znamená, keď postupím to, podstupím to riziko a náhodou ten dopad je príliš vysoký, tak hra ďalej nepokračuje, to znamená zomriem, alebo čokoľvek, ako si zadefinujeme absorption bariéru, nedokážem produkovať, lebo musím celý život byť v posteli a, a, a ležať, lebo nedokážem vyprodukovať nič iné alebo niečo podobné. Takže, a, takže identifikovať, zistiť, že OK, toto je prostredie neistoty a potom urobiť chybu správnym smerom. No a chyba správnym smerom znamená, že... Keď som si naozaj neistý, tak najrozumnejšie je to riziko nepodstúpiť. To znamená, možno je predo mnou jama, ktorá má pol metra a aj tak nevidím dnu. Tak keď spravím chybu v uvažovaní, to znamená, poviem si, OK, je to príliš riziko, možno to má 10 km a nie pol metra, takže jednoducho cestu túto jamu ďalej nejdem tak som urobil chybu v uvažovaní, ale správnym smerom, pretože žijem ďalej a môžem úplne v pohode fungovať, môžem vymýšľať, že či cestu ja mô nepostaviť most alebo niečo podobné. Čiže urobil som ako keby rozhodnutie správnym smerom. To znamená, tá chyba v tej 2D behačke ma nebude stať život. Takže takýmto spôsobom sa na to ja pozerám. Že, že pre mňa nie je ani tak podstatné, že či hneď zomriem alebo, alebo niečo podobné. Pre mňa je podstatné, že sa pohybujem v prostredí extrémnej neistoty a kým sa tá hmla z tej neistoty neodstráni, tak sa správam tak, ako keby, ako keby to bolo nebezpečné prostredie. To samozrejme je podmienené tým, že... Som schopný sa tak správať a to sa stane práve vtedy, keď zvyšujem opcionalitu alebo svoju slobodu. Takže sa dostávame k poslednej časti a to je, a to je sloboda a opcionalita. Sloboda je viacerých typov. A taká, taký ten bežný typ slobody, ktorý poznáme, je, že nikto mi nezakazuje, čo mám robiť, to, teda čo môžem robiť. A to znamená, ja neviem, pre veľa ľudí je sloboda to, že si môžu zapáliť trávu u seba na balkóne a môžu vhajčiť trávu. A to znamená, neexistuje nikto, kto by ich potrestal za nejaké správanie, ktoré oni chcú robiť. A taký iný typ slobody je, že nemám nikoho, kto mi prikazuje, čo mám robiť, to znamená, nie je to priamo o zákazoch, ale o tom, že ja neviem, mám šéfa a povie mi, ty teraz pôjdeš za týmto zákazníkom a konkrétne 9.00 tam musíš byť a toto s ním dohodneš a tak ďalej. To je teda nejaké prikazovanie. Zákazy a príkazy sú sloboda od, to znamená taká nejaká podoba slobody, Nazval by som ju možno, možno negatívnu slobodu, to znamená niekto zvonka mi, a, a, mi nejakým spôsobom riadi život. A pozitívna sloboda, alebo sloboda K, je z môjho pohľadu a, taký typ slobody, Kedy ja mám veľký voľný priestor, mám pekné popoludne a rozhodol som sa, že toto popoludne idem využiť tak, že vám nahrám podcast. A toto je teda typ slobody, kde ja ako keby priamo konám a vytváram. Nie je to o žiadnych tretich stranách, ale je to o tom, že... Ja sa rozhodujem nejakým spôsobom využívať môj čas, moje prostriedky, moju produktívnu kapacitu na, na to, aby som niečo vytvoril. A paradoxne ako veľa ľudí veľmi túži po tom prvom type slobody, kedy mi nikto nič nezakazuje a neprikazuje, ale keď ho získajú, tak vlastne nevedia, čo si s tým voľným, slobodným priestorom počať, nevedia čo, čo majú robiť nevedia vlastne sa, si ten život nejak zariadiť tak aby, aby ako keby kreatívne využívali tú, tú svoju slobodu a toto sú také dosť abstraktné pojmy ako môžem si značiť, že kedy mi niekto niečo zakázal a prikázal a ako sledovať počet tých prípadov, ale je iné keď mi niekto zakáže robiť niečo podstatné, že nestačí iba to, že koľkokrát sa to stalo, ale asi aj aký to má dopad na môj život. Čiže to meranie tej slobody je, je v tomto prípade pomerne, pomerne ťažké. Vo veľkom reštarte sa bavím ešte, alebo riešim ešte iný typ slobody a to je opcionalita. A opciu alebo možnosť máte vtedy, keď sa môžete rozhodnúť, že niečo nejak urobíte, ale nemusíte to urobiť. Príklad, pracujem, príde koronavírus a ja sa môžem rozhodnúť bez ohľadu na to, že čo si myslí šéf, štát, vrchný hygienik, náčelník, ktokoľvek. Ja sa môžem rozhodnúť, že dneska idem robiť z domu. Túto opcionalitu, túto možnosť mám stále, to znamená, nie je to viazané na koronavírus, je to proste niečo, že mám slobodu toho, odkiaľ pracujem. To znamená, môžem ísť do coworkingu, do polis kdekoľvek, do ofisu, ak teda pracujem pre nejakého zamestnávateľa, ktorý, ktorý má kanceláriu, ale môžem robiť z domu. To znamená, človek, ktorý má viacej takýchto opcií, to znamená zvyšuje svoju opcionalitu, tak je slobodnejší a, a tieto opcie sa dajú oveľa lepšie vyhodnocovať, pretože vidím nejaké benefity, vidím ako často ich môžem využiť, vidím aké mám náklady, možno som uh, musel uh, hľadať zamestnanie, ktoré má túto možnosť, to znamená bol som sa pozrieť uh, u desiatich zamestnávateľov, ktorí mi ponúkli nejaké rôzne platy a viem, že zamestnávateľ číslo 1 mi ponúkol o 10% vyšší plat, ale nechce mi dať opciu pracovať z domu, tak som si vybral zamestnávateľa číslo 2, tam síce zarobím menej, ale mám uh, vyššiu slobodu, teda mám opciu pracovať z domu alebo, uh, alebo mnohé iné teda možnosti. Uh, opcia uh, v tomto prípade, aj keď nie je to uh, Úplne tak, alebo je to teda trošku drahá opcia, ale je napríklad aj ten solárny panel, o ktorom som hovoril. Na začiatku je to možnosť rozhodnúť sa produkovať energiu, nič preto nemusím spraviť, zapojím káblik a produkujem energiu, ak mám teda solárny panel niekde, niekde vyložený na slnku. Ale nemusím to robiť. Môžem, môžem si pichnúť počítač do zásuvky a fungovať normálne. Čiže toto je opcia. Uh, ja osobne vnímam uh, opcionalitu ako niečo, čo v živote dlhodobo zvyšujem. To znamená, na uh, všetky rozhodnutia sa pozerám uh, tak, že či mi zvyšujú alebo znižujú uh, možnosti. To znamená. Uh, ja neviem, chcem, chcem robiť na nejakom projekte. Moja prvá otázka nie je, aká bude odmena, ale ako mi to zmení možnosti. Znamená to, že musím robiť 8 hodín denne, v žiadnom prípade dovidenia. Znamená to, že musím nosiť oblek a kravatu. Nie ďakujem. A čiže ja preferujem také spôsoby, produkovania kreativity, kedy nie som, nie som vlastne obmedzený nejakými ako externými požiadavkami alebo možno neoprávnenými nadmernými externými požiadavkami. Takže nemusí sa to týkať len práce, týka sa to jedla, týka sa to nejakej, nejakej možno sebestačnosti, týka sa to toho, že čo sa učím, napríklad uh, uh, učenie je jedna z vecí uh, alebo nejaký osobný uh, rozvoj uh, je jedna z vecí, ktorá zvyšuje opcionalitu pretože ja môžem pracovať ako programátor, môžem pracovať ako Linuxový admin, môžem uh, pracovať v oblasti kryptomier, môžem natáčať podcasty uh, môžem ľudí, ľuďom hovoriť o tom, akú formu biohackingu robím, čiže a vlastne čím viac sa toho naučím, s čím väčším spektrom vecí mám skúsenosti, tak tým viac si môžem vyberať. To znamená, vždy moj, ka, moja každá aktivita je len ďalšia možnosť a nie povinnosť Takže veľmi dobrá možnosť, ktorú vám napríklad prinesú úspory, ak začnete šetriť. Uh, tak je možnosť rozhodnúť sa nerobiť nič. Čiže keď príde uh, apokalypsa typu koronavírus, tak vlastne úplne dobrá, legitímna možnosť je strávim hodinu denne študovaním, čo je nové o koronavíruse, budem sa prechádzať a čítať si knižky v hamake. To je tiež uh, dobré využitie opcionality, ja som to teda tak neurobil, pretože som uh, Túto dobu využil na to, aby som napísal knižku Veľký Reštart o uvažovaní takýmto spôsobom. A venoval som sa ešte pár iným projektom, ale máte túto možnosť. A mimochodom, ja som bol touto formou opcionality natoľko posadnutý, že som. Uh, nejaké obdobie uh, svojho života až úplne že radikálne šetril, že som si naozaj odkladal desiatky percent všetkého, čo som zarobil, aby som, uh, aby som mal túto možnosť. Nebolo to preto, aby som sa mohol cítiť ako bohatý alebo ísť na dovolenku alebo niečo podobné, ale je to vlastne uh, taká nejaká istota, ktorú som si vytvoril a, a som a, a teda zvýšená opcionalita. Čiže um, keď sa pozriete na opcie ako finančný derivát, tak opcia je zase možnosť kúpiť alebo predať v nejakom čase uh, podkladové aktívum za nejakú cenu. Takže uh, je to v podstate presne to isté. To znamená, že keď si kúpim uh, put opciu s expiráciou... 1. januára na akcie Tesly za hodnotu 100 dolárov a tak to znamená že 1. januára môžem predať akcie Tesly za 100 dolárov nemusím ale môžem kedy ich predám za 100 dolárov a klesnú na 50 dolárov čiže si kúpim vlastne finančný produkt ktorý mi poskytuje takúto takúto možnosť. A na opcionalitu v živote sa môžem tiež pozerať takýmto spôsobom. Ak chcem mať možnosť rok nepracovať, tak to je opcia, ktorá má stojí ušetrenie nákladov na rok bežného príjmu, v ktorom by som bol komfortný s tým, že nepracujem. Čo je veľmi jednoduchá matematika, bežné náklady, ktoré potrebujem na rok života kráde 12. Zistím, koľko energie a koľko času ma bude stať ušetriť toľkoto peňazí a mám cenu opcie, viem, aké to má náklady a viem, a viem čo mi to presne prinesie. Takže takýmto spôsobom vlastne vieme vieme sledovať tie, tie opcie, vieme, vieme sledovať, čo nás to stojí, vieme, čo nám to prinesie, vieme to nejako vyhodnotiť. A, a takýmto spôsobom sa vlastne dá zvyšovať sloboda ako akýkoľvek iný cieľ v živote. Ak si dávam cieľ, že chcem schudnúť 10 kg, <laughs> A tak to je veľmi, veľmi jednoduchý cieľ, proste každý deň prídem, postavím sa na váhu, pozriem sa, koľko vážim a buď sa k cieľu približujem, alebo sa od neho vzdialujem, alebo som ho dosiahol. A takisto sa vlastne dá pozerať na zvyšovanie slobody ako na opcie. A nie každú opciu, nevždy nie je teda to zvyšovanie opcionality ako operácia na pár minút. Niekedy proste musím, musím za tým cieľom ísť trošku dlhšie, ale je to niečo, čo sa naozaj dá naplánovať. Že to nie je nejaká abstraktná vec, že som slobodnejší a pretože sa tak cítim, alebo niečo podobné. Je to niečo, čo, čo si normálne môžete dať ako akýkoľvek životný cieľ. Výhoda. A zase v súvislosti s koronakrízou je, že opcionalita je antifragile. To znamená, čím mám viac možností v živote, tak tým lepšie sa mi darí v nestabilnom chaotickom prostredí s pôsobením nejakých vonkajších stresorov. To znamená, ja som si dal za cieľ, že chcem mať možnosť pracovať z domu, hlavne preto, že sa mi tak pracuje najlepšie ale nepočítal som s tým, že zrovna príde kríza koronavírusu, ale keďže som túto opciu mal, tak som zistil OK, teraz je dobré túto opciu využiť. Ale musel som na nej pracovať už predtým. Čiže keď vlastne si zvyšujete opcionalitu, tak sa vám oveľa lepšie darí práve v volatilnom, chaotickom, nestabilnom prostredí. To isté, hovoril som, že výroba energie pomocou solárnych panelov je tiež, tiež vlastne zvyšovanie opcionality a je to veľmi jednoduché. Ak nastane nepravdepodobný, ale možný chaos na trhu s dodávkou elektrickej energie, tak vtedy využijem túto opciu, čiže Uh, je to dobré, pretože sa mi darí. Darí sa mi jednak oproti konkurencii, ale ja teda konkurenciu až tak neprežívam. Ale vlastne mám možnosť uh, uh, túto opciu využiť aj tak, že pomôžem iným ľuďom, ktorí, uh, ktorí ju nemali. To znamená, ak susedia potrebujú elektrickú energiu, potrebujú si nabiť mobil, tak... Uh, im ju môžem dať alebo predať za nižšiu cenu, ako by si ju kúpili zo siete, pretože, pretože som si už zafixoval tú cenu. Čiže opcionalita je vlastne typ slobody, ktorá má výhodu v tom, že ju vieme merať, vieme zistiť väčšinou, koľko stojí, vieme zistiť, čo nám prinesie, vieme si ju nastaviť ako cieľ a celkovo opcionalitu ako takú, to znamená všetky možné opcie v živote môžeme postupne zvyšovať a tým pádom byť merateľne a predikovateľne slobodnejší a keď toto urobíme, tak sa nám bude dariť aj po veľkom reštarte uh, celého sveta, kedy prichádza chaos, neistota a všetky tieto zvláštne veci, kríza ekonomická a tak ďalej. Um, Takže to boli témy, o ktorých som sa, s ktorými som sa chcel s vami podeliť. Na záver len informácia, že prebieha predpredaj knižky Veľký reštart vo forme e-booku, audiobooku, teda audioknihy a papierovej knihy. Bude vyprodukovaný v, všetko bude vyprodukované v najbližších týždňoch určite v priebehu, v priebehu leta ale asi, asi skôr, skôr ako neskôr <laughs> chcel by som vám dať do pozornosti hlavne možnosť predobjednať si audiobook, pretože Uh, to je niečo uh, na čom uh, niečo s čím ešte nemám až také dobré skúsenosti, môžete si vypočuť uh, ukážky jednotlivých kapitol uh, z audiobooku, zistiť či sa vám to náhodou nepočúva, uh, lepšie ako by sa vám to čítalo, ja osobne uh, takmer vždy uh, keď je to možné preferujem audiobook uh, pred, uh, uh, pred písanou knihou takže uh, Takže zvážte, či nechcete, nechcete podporiť a kúpiť si audiobook a ak radšej čítate či už elektronické alebo papírové knihy, tak samozrejme je tu aj takáto možnosť. A ďakujem vám za pozornosť pri ďalšom vydaní podcastu Reči o živote vesmíre a vôbec prajem vám všetko dobré, čo najväčšie najväčšie, naj, najvyššie zdravie, čo najviac zdravia, teda čo najvyššiu opcionalitu, vyhýbanie sa absorpčným bariéram a, a pohodu z letného slniečka, či už ho premieniate na elektrickú energiu alebo ním rozšlapávate mitochondrie vo svojich bunkách. Majte sa pekne.